Videli ste už niekedy rozhádaný kostol? Jednotlivé časti jedného kostola sa raz začali hádať, to z nich je najdôležitejší. Ja som kostolná väža, som ako ukazovateľ, ktorý ukazuje ľuďom na ňu. Ja som bimbambom, sám ľudí do kostola bimbambom. Ja som oltár. Na mne sú položené krv a telo Pána Ježiša. Ja som krstiteľnica. Pri mne sa začína život ľudí s Pánom Bohom. Ja som kazateľa. Ja som to, odkiaľ sa každú nedeľu káže slovo Božie. Ja som orgán. Bez mňa by bolo v kostole smutno. Doprevádzam ľudský spev. Ja som svieca. Osvetľujem chrám a ukazujem, že je tu svetlo spásy. Ja som Bere. Púšťam ľudí do kostola a ukazujem na Ježiša. Ako povedal, ja som Beregovcia. Ja som kríž a často ozdobou chrámu. Kríž je znakom spásy. Ja som kohút. Zdobí väžu nášho chrámu. Tak teda, kto z vás je najdôležitejší? Ja! Ale kdeže? Či neviete, že všetci slúžite k tomu, kto je najdôležitejší? To je predsa Pán Boh a jeho milý syn Ježiš Kristus. Dobrý deň, všemovúci Bože, môj milý Otče. Dobrý deň, milý syn, vždy mu mňa prichádzaš. Videl si všetkých ľudí, ktorých si stvoril? Áno, samozrejme som ich videl. Videl som ich v radosti, ale aj v starosti. Videl som ich úsmevy, ale aj živé. Ako im môžeme pomôcť? Mám plán, hoci je to pre mňa také bolestivé, ale pre záchranu ľudí musím poslať teba, milý synu, vezmi si svoj kríž a choď. Môj syn vykonal to, na čo som ho poslal na svet. Teraz chodte vy, aby ste dokončili úlohu. Áno, Bože.
Žena, čo sa ti stalo? Prečo plačeš? Akože by som neplakala. Mám sa starať o toto dieťatko, ale neviem, ako to mám robiť, keď je vo svete toľko zlého. Veľmi sa bojím. Žena, neboj sa. Poznám jedno miesto, kde to určite dokážeš. A var je také miesto... Poď za mnou a uvidíš. Tak teda poďme. Človeče, čo sa ti stalo? Prečo vzdycháš? Akože by som nevzdychal. Mám ťažký život. Každý deň tvrdo pracujem od rána až do večera. Mám málo peňazí, takže ledva uživujem svoju rodinu. Nemám si kedy ani oddychnúť. A takto to ide každý deň. Poznám miesto, kde si oddychneš a nájdeš silu do života. Ja nemám vôbec čas niekam chodiť. Ale ja som presvedčený, že to miesto by ti pomohlo. Naozaj? A ako sa tam dostane? Poď sa mnou. Dobre teda. Milujte sa nado mňou jedným človekom. A čo sa vám stalo? Všetci priatelia ma opustili, nemám nikoho, kto by mi pomohol. Som úplne sám, aby som prežil, musím tu takto sedieť a žobrať. Viem, kde by ste našli priateľov. No, a neverím, že také miesto existuje. Dnes je svet plný nenávisti. Nikto tu nemá nikoho. Predsa si myslím, že by ste mali ísť so mnou. Naozaj, tak ja pôjdem. Dobre teda. Videla si to? Matka s dieťatkom našla miesto, kde sa nemusí báť o svoje dieťa. Áno, a Monter zase našiel odpočinok a zmysel svojho života. Žobrák už nemusí žobrať, ale našiel ozajstných priateľov, ktorí mu pomáhajú. Nechápem, kde je také miesto? Nevieš to? To miesto je predsa tam, kde sa stretávajú s Bohom, Otcom a Synom. To miesto sa volá Cirkevný zbor Evangelický